Dnes sa pozrieme na niečo naozaj špecifické. Ideme si rozobrať, čo robí web v priemyselnom B2B sektore naozaj funkčným a efektívnym obchodným nástrojom. A ako príklad si zoberieme web spoločnosti Staton.sk, ktorá je špičkou v oblasti nástrojov a povrchových úprav. Takže poďme na to. A začníme hneď jednou zásadnou otázkou. V čom je vlastne priemyselný web taký odlišný od povedzme bežného e-shopu alebo prezentačnej stránky? No odpoveď je v tom, čo od neho návštevník očakáva. A tento citát to myslím trafí úplne presne. Tu sa nehrá na nejaké umelecké dojmy alebo supermoderné animácie. Zákazník v priemysle prichádza na web overiť si jednu vec – kompetentnosť. Je to vlastne taký bleskový audit, ktorý môže rozhodnúť o tom, či sa vôbec začne nejaká spolupráca. Aby sme pochopili, ako je to celé postavené, pozrieme sa na to pekne postupne. Najprv si povieme, aká je hlavná myšlienka webu ako obchodného nástroja. Potom si rozoberieme 4 kľúčové piliere služieb: ostrenie, povlakovanie, výrobu a vlastný vývoj. No a nakoniec si to celé spojíme a ukážeme si, k čomu to vedie. Tak poďme na prvú časť. Aký bol vlastne ten hlavný strategický zámer, ktorý stál za celým webom spoločnosti Staton? A toto je asi to najdôležitejšie, čo si treba uvedomiť. Priemyselný zákazník neprichádza na web s tým, že si ide pozrieť peknú stránku. On má problém. Nástroj sa mu opotrebuje, výroba stojí, kvalita klesá a on hľadá riešenie. Práve na to sa celý web zameriava. No dobre, ale ako sa táto myšlienka pretavila do reality? Celé to stojí na 4 veciach, ktoré do seba zapadajú. Služby musia byť štrukturované jasne a logicky. Navigácia musí človeka doviesť presne tam, kam potrebuje. Obsah musí byť dôveryhodný a podložený faktami. A to všetko má jediný cieľ – maximálne zjednodušiť proces odoslania dopytu. A tým sa dostávame k prvému pilieru, ktorý to celé drží pohromade. Ostrenie a prebrusovanie nástrojov. A tu si všimnime jednu vec. Web ide priamo k jadru veci, priamo k problému zákazníka. Nehovorí len tak všeobecne o službe. Hovorí o tom, čo zákazníka vo výrobe naozaj trápi, klesajúci výkon, nižšia kvalita, prestoje. A hneď v zápätí prichádza riešenie. Jasné, stručné a hlavne ekonomicky logické. Web hovorí, pozrite, nemusíte hneď kupovať nový nástroj, môžeme obnoviť ten starý a bude to pre vás výhodnejšie. A to je presne tá informácia, ktorú chce počuť každý zodpovedný za výrobu. Ideme ďalej. Druhý pilier nás zavedie do sveta špičkových technológií. Poďme sa pozrieť na PVD povlakovanie. A znova, opakuje sa tu ten istý veľmi šikovný prístup. Web najprv pomenuje konkrétne technické problémy. Potrebujete vyššiu odolnosť, nižšie trenie, lepšiu tepelnú stabilitu. Zákazník, ktorý rieši presne toto, okamžite spozornie. A riešenie je vysvetlené tak, aby to každý pochopil. Nie je to len nejaký zložitý technický termín. Je to proces, ktorým sa na nástroj naniesie špeciálna vrstva, ktorá zmení jeho vlastnosti a vyrieši konkrétny problém. Vďaka tomu zákazník vie hneď posúdiť, či je to pre neho to pravé. Tak, máme za sebou ostrenie a povlakovanie, čo je tretí pilier. Je to výroba úplne nových, často zákazkových nástrojov. A toto je úplne kľúčový postreh z praxe. Zákazník v priemysle často nehľadá produkt podľa názvu. On hľadá riešenie pre svoju aplikáciu. Potrebuje napríklad špeciálnu frézu na obrábanie konkrétneho typu zliatiny. A tu v bežnom katalógu jednoducho nenájde. No a presne na toto web reaguje tým, že celú túto sekciu delí nie podľa typov nástrojov, ale podľa toho, na čo sa používajú. Kovo obrábanie, drevospracovanie, plasty. Návštevník sa tak veľmi rýchlo zorientuje a zistí, či mu Staton dokáže pomôcť s jeho konkrétnym materiálom. Dobre, a teraz sa dostávame k niečomu, co je naozaj, ale naozaj dôležité. Je to ten prvok, ktorý Staton výrazne odlišuje od konkurencie. Štvrtý pilier – vlastný vývoj. Tu sa začína lámať chlieb. Toto nie je len firma, ktorá nejakú službu poskytuje, ale je za tým niečo oveľa viac. A je to tu. Firma nie len, že technológiu používa, ona ju aj sama vytvára. Vyvíjať a stavať si vlastné PVD povlakovacie zariadenia, to je absolútne najsilnejší dôkaz hlbokej expertízy a inovácií.
A tu pekne vidíme ten obrovský rozdiel. Viete, je jedna vec povlaky nanášať, ale je niečo úplne iné navrhovať a stavať stroje, ktoré tie povlaky vytvárajú. Pre zákazníka, ktorý hľadá partnera na najvyššej technickej úrovni, je toto neuveriteľne silný signál dôveryhodnosti. Fajn, takže máme tu 4 piliere. Čo z toho celého vlastne vyplýva? Aký je konečný výsledok tejto premyslenej stratégie? Táto cesta je vďaka tomu úplne priamočiara. Zákazník príde s problémom, web mu pomôže identifikovať potrebu, potom mu ukáže konkrétne riešenie. Následne mu dá jasné dôkazy o svojich kompetenciách, ako je napríklad ten vlastný vývoj, a celé to prirodzene vyústí do jednoduchého odoslania dopytu. Presne takto má fungovať efektívny obchodný nástroj. A to nás privádza k úplnému záveru. V priemyselnom B2B svete na konci dňa nerozhoduje pekný dizajn, ale funkčnosť, ktorá priamo rieši problémy a podporuje obchod. Zásadnou otázkou teda nie je, ako urobiť web krajším, ale ako ho postaviť tak, aby sa z neho stal nástroj, ktorý efektívne generuje relevantné dopyty.